Во имя Отца и Сына и Святого Духа, Христос воскресе! Воистину воскресе! Дорогие и возлюбленные братья и сестры, днеска маме неделю о жени самаританки, неделю по воскресении Христову. И в тоту неделю си припоминаме, як Христос беседовал со женой, со Самарией, в подстати такой полупоганкой, которой много вещей отгалил и много ей помог. А она са покаяла, уверила и стала христианкой. До конца са стала святой мученицей Светланой нескоршей. И začal тот разговор о часе шестом, по-жидовски то е наше полудне, 12-й час на обид. И то не была нагода, лебо о 12-й праматер Ева согрешила и вовела людей до греху. А так Господь Бог о той истой 12-й дал можность дальшей жене, многим-многим дальшим женам и шеткам нам, чтобы мы са от греха назад приверли ку доброти, ку Богу, ку правде. И так а ей дал шансу и красне с ней говорил, аж са чудовала, лебо жидове не звикли говорити с нежидами. И так Христос шумнил, попросил, был унавений по цесте, дай сами напити. И она му с удивом повела, як то же подо мня просиš воду? A on hovorí, keby je znala, jakú vodu ti môžem dať, to bude odo mňa prosila. Živú vodu by jem ti dal. Nie takú, po ktorej budeš zase smedná, ale takú, ktorá bude z tebe pruditý ku ďalším ľuďom až do života večného. I toto sa potvrdilo a toto slovo, všetko, čo jej Hristos potom povil, ona rozpovila dedinčanom vo seli, z ktorého pochodila, a mnohí z nich uvirili. To znamená skutočne cez ňu toto, jakého pretikalo, tá blahodať Boža ku ostatným ľuďom. I potom po celý ďalší život mnohých prosvítila svojim slovom i životom. I Hristos jej odhalil, jak sa treba modliti, že sa môže modliti kdekoľvek na svíti, ale hlavné je v duchu a v pravdi. To znamená v jakom duchu? V duchu lásky, v duchu blahodati Božej, v duchu Božom. A v jakej pravdi? V pravdi Božoho slova, v pravdi Sviatoho Evangelia, ktoré tu na každú službu čítame. I takú modlitbu Boh prijímať. Takých poklonníkoch Boh chce mať, ktoré sa modlia v duchu Božom, v duchu lásky i v pravdi Sviatoho Božoho slova. I potom jej odhalil dokonca i jej život, tak prorocky jej povil, sa volaj mi muža, i ona povila, nemá muža, i on ju pochválil v tom, neskritizoval ju, neodsudil, nezničil, ale naopak ju ešte našol dašto, čo by sa dalo pochváliti, dobrý, že jej sa aspoň priznala. V takom, by sme mohli prenesenom, alebo v takom inšoma slovami povistý, dobrý, že je sa priznala. Lebo mala je spiať mužoch a máš pravdu, že tot, ktorého máš teraz, to nemôže byť tvoj muž. I tak Hristos ju prekrásni nastavil, že nie je dobre mať ženi vecej mužoch, mužovi vecej ženu, lebo je dobrý, že by deti mali jednoho ocka i jednu mamku. Tak jednoducho, prekrásny Hospod Boh ju nastavil. I ona hovorí, vidžu, že je prorok. I povič mi, kde je správne teraz sa toto modliti a všetko. I Hristos hovorí, spasenia príde zo Židoch, bo Hristos tam medži nima sa narodil i v Jerusalimskom chráme určitý čas posobil i potom do celého svita apostol vyšli z Jerusalima. I tak skutočný Hristos mal pravdu, že z Jerusalima toto bude iti do celého sveta víra, taká Božia víra. I potom jej povil, že on je tot spasiteľ, ktorý mal príti. I tak našla dokonca spasiteľa sveta, ktorý nás naučil, jak žiti i priblížil nám
Božú voľu. Jaká to tá Božia voľa je ľudským jazykom, jak človek chodil, učil, rozprával a žil tak, jak hovoril, tak aj žil. I za to ľudia hovorili, že jeho slova majú silu. No a teraz, to bolo pred 2000 rokami. A môže si človek povistiť v dnešnej doby, no hej, jej bolo hej, jej všetko sám Boh, Syn Boží porozprávial i s ňou hovoril, i ju potišil i nastavil. Ale nás, môže dneska nás Hospod Boh nastaviť? Môže nás dneska Hospod Boh vesti? Môže s nami dneska hovoriť? A tak Sviatý Otce nás uča, že áno, o nič menej môže s nami dneska Boh hovoriť i nás nastaviť. Ale nie takým spôsobom, že by sme očakávali nejaký hlas, alebo dačo také vonkajší. Ale cez naše životné okolnosti, cez veľkú pomoc, ktorú nám Boh v živote preukazuje, cez veľké dobrodenia, ktoré nám dáva, i keď sa o nás postará, i keď nás ochrání, i keď nám pomôže, cez toto všetko s nami Boh hovorí. I ukazuje nám, kde je naša cesta životom, čo bude pre nás v živote najlepšie. A že by sme si to znali lepšie predstaviť, vám poviem pár príkladov toho, jak to Boh dneska vede človeka. Prvý príklad je o jednom dneska strašne krásnom človeku, duchovníkovi, jednom archimandritovi, takom starom važenom, prekrásny človek, taký milý, laskavý, mudrý i blahodatný. A jak on sa dostal ku tomu, že by slúžil Bohu? Úplne zvláštne. Sa narodil v rodíni, ktorá bola veriaca, ale nemali barzde chodiť do cerkvi. Nemali, boli pozatvárané, poburáne cerkvi a nemal kde chodiť. Ale keď, jak sa len dalo, tak kde furt pocestovali jeho rodiče i s ním, že by boli v cerkvi. I tak raz prišli do jednoho chrámu, v jednom seli, v jednej dedini, kde bola liturgia a strašne sa jej zapáčilo od mamky jeho, jak nejaký chlopec čítať apoštol. I tak ju zaujalo to, že strašne dobrý rozumitý, do srdca to vchodí, dušu to tak oslovuje, hrie. I sa po službe oprosila ľuďom, že kto to čítal dneska apoštol. I oni jej povili to seminarista jeden, prišol babku navštíviť. A ona neznala ani poriadne, čo to je seminarista, ktorý je bohoslovec. A prišla ku ikoni i prosí Boha, Bože, a môj syn to nemohol byť seminaristom. I to bolo všetko. A tak od srdca tak Boha poprosila. I život išiel ďalej, syn pomaličko chodil do školy i strašne ľúbil knižky, čítatý knižky, lenže bolo malo knižko, všetko počítal, što mali doma, všetko knižko počítal, od susidov, od známych, v dediny, što kde bolo, knižko počítal, a už nemal što čítatý. I mu poradili, choď ku jednomu takomu vedcovi, što tam býval u nich, a môže, on má veľo knižko, ti môže pomôže. I on išiel za tým vedcom, a u neho videl množstvo knižkoch, slovníkoch, čínsko-ruský, všelijaký slovník. I ho poprosil, že mu požičal knižko čítať. I to vedec mu hovorí tak. Ja, toto knižko moje, to by ti boli na nič. Lebo by jes nič nerozumiel. Ale ti poradiu, iď na duchovnú semináriu, na duchovnú školu, a tam majú strašne zaujímavé knižky. Tak mu vedec poradil. A to bol taký prvý jeho taký dotyk s tou myšlienkou a ani on neznal, čo to je seminária a nič podobné, ale si zapamiatal toto slovo. I trošku bol sklamaný, že nejaké knižky si neodnies, ale si zapamiatal, že kde ich nájde. I život išlo ďalej, on skončil školu, išlo do roboty i stal sa vedúcom jednej takej výrobni tehloch, cihloch. Raz sa strímal v roboti, prišiel ku ňomu jeden pracovník i mu hovorí, vedúci, a čo vy ste tu na? Nechteli by ste iti na duchovnú semináriu? Môj ujo je tam rektorom.
I to bolo ďalšie také oslovenia. I potom prešlo ešte nejaký čas i Vin sa tak rozhodnul. Idú na túto semináriu, lebo si spomnul, tam knižky budú. Tam mi hovorili, že tam zaujímavé knižky sú. I tak sa prihlásil na semináriu duchovnú a prvé, čo zrobili, mu zobrali pas. Urady mu zobrali pas, že by nemohol ísť na duchovnú školu, že mu v tom zabranili. A chtieli ho dať aj na psychiatriu a zobrať mu svoju právnosť. Že by, no, všemožný, úplne znemožnitý. No ale našťastie, dajak to prešlo, i sa na túto semináriu dostal, i dneska je veľkým i prekrásnym duchovníkom cerkvi. Víte, jak Boh, aj keby neznám, što okolnosti boli nepriaznivé, snad človeka povesti, len keby sme odpovili na toto volania, keby sme sa dali vesti, toto je dôležité, či sa v živote dáme vesti Bohom, či sa nedáme, ale Boh určite nás povede i povovať i pomôže v každej dobi i v každej chvíli. I potom jeden otec duchovný, otec Dimitri Toršin, tak hovorí, že i v úplne obyčajných situáciách, na kedy Hospod Boh obdariť človeka prekrásne. I hovorí si spomínať, jak sa išlo ženitý s matúškou Sofiou a mali strašný zhon. Nebolo ešte dovolené tak teraz, že v cerkvi je i vlastne úradný sobaž, i cerkovné vinčania, všetko, ale museli tí perše na úrad na druhý deň do cerkvi a hrozný zhon nič nestihali a tak nestihli ani kvitko zabezpečitý na svadbu a mali taký sen, že chcú poľný kvet. A ešte bola oseň, že už nebolo vars v oseni kvitkoch poľných. A objednali si aj také auto, jaké také, že by kúšlo tak slavnostnejšie to bolo. Ani auto sa nepodarilo, im zavolali, že z auta nebude nič, to tá firma, že dáš to tam inakšie vyšlo. I tak sklamáno, tak trošku smutno, išli ráno do cerkvi. I tesni pred chrámom rota nevista hovorí zastav. A tam taká pani stojí vedľa cesty s obrovskou kyticou v poľných kvitkoch. I hovorí jej to tá nevista, alebo ste nám neprodali tú kyticu? A tá pani hovorí, tu máte, ja vám ju podarujú. Ej, a už bola výzdoba zabezpečená, išli ďalej. Prišiel ženichov brat na obrovskom auti, Jeepy, Hammer, taký luxusný. I teraz mu hovorí to ženich, a kde si taký motor zobral? A vin hovorí, majiteľ firmy, v ktorej pracujem, hovoril, že keď ideš bratovi na svadbu, ber môj motor, ber moje auto. I tak jem prišiel, i tak mali i toto poriešené, i všetko mali prekrásne poriešené. I Hospod Boh ich potišil, lebo sa išli vinčáty. To všetko by nemalo nejaký význam, keby to nešli robiť siatú vec. Ale keď išli robiť siatú tajnú v cerkvi, Hospod Boh i kvitka zabezpečil. I auto zabezpečil, lebo išli robiť spasiteľné dažto. I dažto prekrásne pre nich užitočné. I nakoniec to otec Dimitri hovorí, ale da kedy Boh nevyslúchať, keď človek chce dažto nedobre pre neho. I tak raz sa mu stalo, že jak bol mladý, hovorí, jen tužil o tom, že by je mal skúter, hovorí, skúter, to bol takýho sen. A sa molil, bo boli veriaci doma, hovorí, akafistu jem čítal za to skúter. Poklony byl, všetko možné robil a nič. Kopu akafistov prečítal, kopu poklonov narobil a nič, skutra nikde. Rodiče mu nechtili kúpiť, nijak nevychádzalo. A dokonca jeho spolužiak v školi mu kúpili skúter, jeho rodiče. A doraz v tot deň, jak mu ho kúpili, tak sa na ním aj zabil. A vtedy si hovorí to otec Dimitri, jak malý chlopec, jem si povil, ďakujú ti Bože, že jes mi ho neposlal. I potom išli blahodarstvené molitve, hovoril Hospodu Bohu, že ho nevyslúchal. I tak, vidíte, Hospod Boh nás prekrásne vede i pomáhať i dneska, i zavtra, i furt nám bude pomáhať, len sa dajme vesti. A keď odašto prosíme i Boh nedávať, i nereptajme, bo i toto je Božia voľa. Len hlavne s Bohom buďme i Hospod Boh sa o nás postará, tak, jak o ženu Samaritánku sa postaral i s nami, sa bude zaoberať i sa bude s nami o nás starať i pomáhať nám. V každej chvíli, keď ho o to poprosíme, i bude takto pre nás užitočné i spasiteľné. Taký je odkaz dnešnej prekrásnej nedeli.
rozpraviania Boha s ľuďmi. O tom je dnešná nedeľa. Hristos voskrese. Hristos voskrese.